Čaute lidi, akorát si ideme zahrať Roblox. A to bude jakou hru si dáme? Rozmýšľam. Tu som ešte nehral, tak môžeme si to skúsiť. Tak, sme tu. Môžeme si vybrať. Dobre, tu ideme teraz. Tak sa tam dostaneme, hej. Tak sa tam dostaneme. Ale máme čo tu robiť. Tak krútiť dokola. To je veš. To je kruh. Tak to je dobrý kruh. Dobre, toto asi nie je dobrá hra. Tak keby som vedel, že dačo také trápne existuje, tak ani to nezapnem. Tak, dáme live, lebo čo tam písalo. A ideme si zahrať. Secret Killer. Keď chcete, tak môžeme si potom dať challenge. Môžete mi poslať, môžeme si dať takú challenge, že to najlepšie, to najpeknejšie nakreslí Klenciho, tak získane podpísanú kartičku. Jediná, čo existuje. Čo vyrobím ešte. Tak, keď budete chcieť, tak dobre. Čo budem teraz? A ja súťažím. Nebudete sa s vami. Alebo nie, Bumblebeeho budete kresliť. Zo jednej hry, tak to už je. Nie. Tak. Zabili, nevadí. Tak. Môžeme toho Bumblebeeho alebo Klenciho. Napíšte dole do komentárov. A ďalej hráme. Nezabudnite dať odber a like. Ako na toto video. Tak, môžeme si dať challenge do jednej hry, čo ste videli. Určite. Potom, keď dohrajete ďalšie kolo, čo pôjde, tak potom vám ukážem tú hru. Stáme toho Bumblebeeho, dobre? Berete? Tak napíšte do komentárov. A potom mi pošlite fotku na toto. Do komentárov. Alebo keď sa to vôbec dá. Tak. Dobre. No, tak. To je teraz zajímavé, lebo vidím monštru. Nie, to nie je monštru. Lebo je to... Yes, mám zbraň. To je dobré.
Tak, to asi mapa Among Us, nie? Už nemôžem si to oddiať. Neviem, kto je monštrum. Bo mám zbraň a nikto je monštrum asi. Neviem, budem zbraň a idem takého streliť. Keď to bude monštrum, tak pôjde dole. A potom dám ešte jedno video, čo už sme končili školu. No nie školu ale druhý ročník. Tak, dobre. O nie. Hej. Kop. Ja som mega kop. Ja chcem Minecraft. A tam poznám toto Secret 1. Nie, túto mapu. Ale to nie je dobré. No dobre, tak toto video skončíme a tu challenge. Môžeme už začať úplne dneska. Od teraz. No nie od teraz, ale za chvíľku. Ozvem sa vám ešte potom. Tak zatiaľ čau.